Som mala jednu pacientku a tá žena trpela disociatívnou poruchou identity. Neviem, či vieš, čo to znamená. Videl si film Split, Rozpoltený? Tak. Vysvetli aj divákom, ktorí to nevideli. Je to ochorenie, pri ktorom žije v tvojom tele viacero osobností. Každá osobnosť má nejaký vek, nejakú povahu, nejaké pohlavie. Je to ako, predstav si to ako separátnych ľudí, hej, ako som tu ja, ty, kameraman. Takže a títo ľudia, tieto osobnosti by boli v jednom tele. Je veľmi málo takých ľudí, ktorí trpia týmto ochorením, ale naozaj to bolo veľmi náročné v tom, že počas toho ošetrenia sa stalo niekedy, že tie osobnosti sa vymenili. Že ošetruješ niekoho, ošetruješ pacientku a už vidíš v polke ošetrenia, keď máš všetko rozrobené a potrebuješ mať napríklad absolútne suché pole, potrebuješ niečo spraviť, ty vidíš na tej pacientke, že zrazu sa niečo deje a zrazu vidíš len vystrašený výraz a vieš, že jednoducho tá osobnosť sa zmenila. Takže vždycky ja som si ju objednávala ako poslednú v tom dni, lebo vedela som, že možno nejaká plomba, ktorá by mi trvala 30 minút, mi bude trvať hodinu a pol. A osobnosti, aké sa vymenili? Že ktoré dve osobnosti sa zmenili? Na začiatku bola aká a potom na čo sa zmenila? Na začiatku mi prišla tá pacientka tak, ako ona funguje počas dňa, ale stáva sa jednoducho toto, že niekedy jedna z jej osobností prevezme kontrolu nad týmto telom. No a teda napríklad sa stávalo, že sa zmenila tá osobnosť na decku, takže ja som v sekunde musela prispôsobiť to ošetrenie dieťaťu, hej, aj ten slovník. Ono potom časom sa stalo, že tá pacientka ma kontaktovala aj na Instagrame a kontaktovali ma niektoré jej osobnosti. Ja som ich už potom poznala aj po mene a vedela som, koľko majú rokov, aby som vedela, ako mám s ktorou komunikovať.